Základná škola na ulici doktora Janského bude mať nový športový areál. Žiarska samospráva vypracovala projekt na rekonštrukciu športoviska v areáli základnej školy na ulici doktora Janského už v roku 2023. Fond na podporu športu však žiarsky projekt nepodporil, preto sa mesto v roku 2024 rozhodlo zapojiť sa do výzvy opakovane a tentokrát bolo úspešné. Športovisko v areáli základnej školy jednotka sa tak dočkalo modernizácie, ktorá začala na konci júla. Mesto na jeho rekonštrukciu získalo z Fondu na podporu športu dotáciu vo výške 274 000 eur. V rámci projektu bude vybudovaný bežecký ovál s umelým tartanovým povrchom so 4 dráhami a so šprinterskou rovinkou. Súčasťou oválu bude športovisko s rozbežiskom a tartanovým povrchom a doskočiskom s pieskom. Vo vnútri oválu bude vybudované multifunkčné športovisko s umelým povrchom, slúžiace na účely hádzanárskeho a basketbalového ihriska. Vybudované bude tiež workoutové ihrisko s fitness prvkami. Vďaka získanej dotácii sa tento priestor zmení na moderné multifunkčné športovisko. Športový areál budú využívať žiaci školy v rámci vyučovacieho procesu, športové kluby a tiež široká verejnosť. Je teda na čo sa tešiť, priblížil primátor mesta Žiar nad Hronom Peter Antal. Projekt má zabezpečiť kvalitné a bezpečné podmienky na športovanie detí a mládeže, zdravotne postihnutých osôb a všetkých ostatných športovcov. Stavebné práce sú zamerané na obnovu a celkovú rekonštrukciu existujúceho športoviska, ktoré už nespĺňa technické ani bezpečnostné požiadavky. Projekt je realizovaný na základe verejného obstarávania, ktoré už bolo ukončené. Žiaci základnej školy na ulici doktora Janského by tak mohli už v septembri prísť do nového areálu, približil primátor mesta Peter Antal.